Film Pang je hneď vznikal pomerne dlho. To, že sa ten film tak natiahol vo výrobe, je spôsobené tým, že v ňom hrajú neherci, ktorí sú narkomani, alkoholici a niekedy realita si vyžiadala polročnú, ročnú prestávku. Toto je tu akože bývanie? Toto? Bordel, humus, špina. Takto žiť mladí ľudia, to je hanba. A čo mi teraz na to poviete, mladí muži? Ja keď som došiel do školy na scenaristiku, tak vlastne mi bolo vždy jasné, že čokoľvek napíšem, bude nejakým spôsobom esteticky späté s tým, z čoho som vzišiel. A vedel som, že keď budem niekedy robiť nejaký film, tak sa bude odohrávať tu. Mal som dokonca jedného herca, ktorý býval v starom Majeri, ktorý dneska už nestojí. Hrdzavý Štefan, s ktorým sme už boli dohodnutí, že natočíme film. Ale on nakoniec svojho kamaráta utopil v súde s vodou a zavreli ho do Leopoldova a tak vlastne skončil aj plánovaný film, ktorý už realizovateľný nebol. A tak som vôbec nevedel, že čo budem robiť ďalej. Raz som išiel kúpiť rožky. A keď som vychádzal z obchodu, tak ma obkolesili vlastne herci tohoto filmu, o ktorom sa bavíme. A požiadali ma, aby som ten film natočil o nich. Rok som ich vlastne len pozoroval a na základe toho začal vlastne vznikať príbeh, ktorý sa nakoniec preťahol na 8 rokov. Koľko je 17 na poli? 17 na poli, 6,5, 6 je 12, 7 je 14, 8 je 16, takže 8. Žena, jak sa má? No dobre, mali budeme narodeniny včiel. Neblázni. Mám pre ňo taký dávek. Jaký? Jaký? Zháňam niečo pre ňo. Autíčko také. Co by si chcel za to? Tá ukážka, ktorá bola k filmu vypustená, tak možno evokuje, že jeho hlavnou témou sú drogy, ale droga môžem povedať len toľko, že viem, že v 90. rokoch tu bol problém s heroínom. Dnes je to asi skôr už ten pervitín, no heroín sa minimálne v tejto oblasti vytratil. V tom filme podstatnú úlohu zohrávajú drogy, ale o drogách podľa môjho názoru není. Ja by som skôr tvrdil, že je to možno film o nezrelosti. No, poď. Pálko. No, poď. Pokecáme si. Tady v uličke pekne. No čo? No, však ideš mi dlh nejaký. No, však to ja viem. Však to ja práve, no, že viem. A ja som chcel tak, že... My sme sa celú dobu dopovali tým, že keď to dokončíme, tak to bude možno niečo, čo po nás zostane. A taká zvláštnosť je, že ten film mal pred, myslím, 2 alebo 3 týždňami premiéru a Juro Gerža, kamarát, ktorý tam hral drogového dílera, mal deň pred premiérou autonehodu, počas ktorej upadol do kómy a z ktorej sa už neprebral, takže vlastne na tú premiéru nikdy neprišiel a nakoniec je ten film naozaj možno jediné, čo po ňom zostalo.